Chcete vedieť, prečo je dôležité triediť sklo a ako prebieha jeho recyklácia na Slovensku? Poďte sa pozrieť spolu s nami do podniku Vetropack Nemšová, ktorý sa špecializuje práve na výrobu a recykláciu obalového skla. Sklo sa na recykláciu dostáva v takej kvalite a čistote, v akého my, občania, vytriedime. Pred samotnou recykláciou musí prejsť ešte viacerými fázami dotrieďovania a dočisťovania. Najskôr sa tak deje na mechanickej dotrieďovacej linke ovládanej človekom, potom po rozdrvení v špeciálnom drviči nastáva separácia kovových častí a po nej nasleduje viacnásobná optická separácia, pri ktorej sa od skla oddelia nevhodné druhy skla alebo iných materiálov. Výsledný recyklát sa prepravníkmi dopravuje do zásobníkov, v ktorých je už sklo pripravené na samotnú recykláciu. Tá prebieha po pridaní istej časti primárnych surovín v tzv. Taviacej vani. Sklo sa tam roztaví pri teplote 1600 stupňov Celzia a následne putuje vo forme roztavených kvapiek do tvarovacích strojov. Z nich už vychádza výsledný výrobok, ktorým je v tomto prípade fľaša. Nespornou výhodou recyklácie skla je, že pri použití recyklátu sa ušetrí až 40% energie v porovnaní s použitím primárnych surovín. Ďalšou nespornou výhodou je, že sklo je možno recyklovať bez straty akýchkoľvek kvalitatívnych vlastností do nekonečna, na rozdiel od plastov alebo papiera. Po vychladnutí prejde každý jeden výrobok viacnásobnou optickou a mechanickou výstupnou kontrolou, výsledkom čoho sú vysokokvalitné a bezpečné sklenené obalové materiály. Náš podnik vyrobí ročne okolo 150 tisíc tón skloviny a denne vyrobíme okolo 1,2 milióna kusov. Sme schopní všetko toto sklo, ktoré dáme na náš slovenský trh, aj zrecyklovať. Naša recyklačná linka je schopná zrecyklovať okolo 120 tisíc tón ročne. Žiaľ, na Slovensku, alebo výkup zo Slovenska je len okolo 50 tisíc tón, plus minus nejakých 5 tisíc tón. Je to veľká škoda, pretože ten potenciál tu je. Sme schopní to všetko zmanipulovať, avšak leží to v podstate na disciplíne toho spotrebiteľa, aby umiestnil prázdny obal do kontajneru, ktorý je určený na sklo. Systém tu funguje, len žiaľ, množstvo nám veľmi chýba. Teraz už vieme, že všetky odpady zo skla vzniknuté na Slovensku dokážeme bez problémov zrecyklovať. Je veľká škoda, že mnoho skla naďalej končí v zmesovom odpade a na recykláciu sa nikdy nedostane. Triedený zber je pre každého občana Slovenskej republiky bezplatný, preto odporúčame sklenený odpad vhadzovať do zelených nádob alebo do vriec podľa toho, aký systém triedeného zberu máte zavedený vo vašej obci.